Jozef Vyskupi, župan Trnavského samozprávneho kraja, dnes spolu s nami v štúdiu. Pekné ránko, pozdravujeme. Dobré ránko, kránke a krajine. My sme sa rozprávali dva týždne dozadu, ešte teda vrátime sa späť k našemu predošlomu rozhovoru. Takú zaujímavú tému sme riešili, že vlastne 15. decembra bude narodeniny oslavovať nová cesta, ktorá existuje v našom kraji už 30 rokov, ale nikdy nikomu nepatrila. A teda keďže včera bol 15. december, tak otázka znie, má už Trnavský kraj túto cestu? Áno, 15. decembra sa uzavrel 30-ročný, podľa mňa neutešený príbeh, kedy 6 verejných inštitúcií a 3 súkromníci nevedeli nájsť dlhodobo zhodu na tom, že táto cesta potrebuje pána. Bola tak povedia, cesta nikoho. Je to 1,7 kilometrový úsek, ako sme spomínali a tento, Úsek cesty bol rukojemníkov alebo obeťou dohadovania sa, ako som hovoril, šesť verejných inštitúcií a, a troch súkromníkov. Ten príbeh je teda na konci. 15.12. ministerstvo dopravy a opakovanú a opakovanú a opakovanú žiadosť samozprávneho kraja zaradila cestu do cestnej siete, čiže sa s nej stala cesta tretej triedy vlastní kraj a tým pádom sa môže aj o ňu starať, pretože asi všetci vieme, že investovať do cudzieho majetku verejné inštitúcie nemôžu a teraz tak môžeme urobiť. Čiže z hľadiska tejto cesty je dôležité, že je zaradená do riadnej správy pravá udržba cest, ju bude môcť kosiť, odhraňať a ak sa podarí aj zrekonštruovať. Takže toto je benefitom pre obyvateľov, že teda Trnavský kraj má vo vlastníctve túto cestu, tým pádom sa bude mať kto o ňu starať a počas zimy, počas leta, keď sa treba kosiť, keď treba odhrňať, bude to všetko v poriadku. Áno, viac ako 150 ľudí sa teda nemusí cítiť, že sú pánu Bohu za chrbtom, ale stávajú sa normálnou súčasťou kraja tak... a cesta k ich domovom už má aj svojho pána. Tak horné orešany majú teraz dôvod na radosť, ale myslím Majdanské. si, že... Pardon, takže celý Trnavský kraj si myslím, že má dôvod na radosť tiež, lebo teraz je základnou témou vo všetkých častiach nášho kraja rozpočet a teda to, že niektoré mesta už ho majú pripravený, niekde neprešiel. Ako to vyzerá s rozpočtom Trnavského samozprávneho kraja? Prvú vec, ktorú chcem k rozpočtu povedať, je, že sa nám do marca tohoto roku podarilo z tisíc násobiť a rezervný fond, ktorý sme preberali. Že nechceš na môj účet osobný. <laughs> Toto to, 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 bolo, že preberali sme kraj v kondícii, že na rezervných alebo rezervnom fonde alebo rezervných peniazí mali že 28 tisíc a v marci sme mali 28 miliónov eur a tieto peniaze sa nám podarili našetriť aj s transparentnými súťažiami a podobne. A využili sme aj tzv. dámych do že lepšie časy a odložili sme si na to, aby sme sa mohli teraz v tejto krizovej situácii postarať o kraj. No a my veríme, že tie lepšie časy prídu už onedlho, ale o tom rozpočte sa budeme ešte chvíľu rozprávať. Je to naozaj zásadná téma, ktorú dnes rozoberáme so Županom nášho kraja Jozefom Vyskupičom. So županom nášho kraja sme hneď z rána začali riešiť rozpočet trnavského samozprávneho kraja. Zistili sme, že peňažné fondy sú z tisíc násobené, z 28 tisíc, ste išli na 28 miliónov. Je to naozaj ohromná čiastka. Teraz otázka znie, že čo s tými peniazmi? Ako z kraj bude hospodáriť? Aké sú nejaké naše hlavné milníky, ktoré chceme dosahovať najbližšie roky? Dobré, Ránko, po druhý krát. No, z rezervného fondu, a na to slúži teraz, hradíme tzv. výpadky daňových príjmov a to, čo spôsobí a, tento krízový priebeh, to znamená, že a, výpadky daní sa majú hradiť z rezervného fondu, hlavne ho treba mať. Takže nám sa podarilo ho mať, tým pádom neobmedzujeme vôbec beh verejných služieb a navyše, asi ste si aj na predchádzajúcich hraniekách župane všimli, že my aj investujeme. Ekonomovia to tak múdro volajú, že správame sa proticyklicky, čiže v čase, kedy je málo súkromných peňazí v ekonomike, tak tedy má zabrať verejná sféra, to znamená my. A teraz realizujeme investície, ktoré boli odložené, aby sa do ekonomiky dostávali peniaze, pretože tie peniaze verejnej sféry sa dostáva súkromným firmám, ktoré niečo stávajú, dobudovávajú, rekonštruujú a my to teraz platíme. Poďme Takže... ale konkrétne na ten rozpočet. Čo bude prioritami Rozpočtu pripravili župy. sme v rámci tohoto a s týmto duchom už tretí krajský rozpočet od môjho nástupu a nazvali sme ho, že napriek koronakríze je veľmi ambiciózny. Nastavovali sme ho starostlivo a účelne, aby sme vo zvyšných dvoch petinach mandátu mohli z nášho kraja urobiť a udržať ten trend moderného miesta pre život. Rozpočet má celkový objem 217 miliónov eur, bežné príjmy tvoria 155 miliónov eur prioritami bude rekonštrukcia ciest, do ktorej pôjde 10 miliónov eur, rozvoj športovej infraštruktúry. si to dobre pamätám, to je 17 miest v celom kraji, v celkovej hodnote 3 milióny eur, kde budú vystávané najmä pri našich stredných školách nové alebo zrekonštruované staršie športoviska. Bude ich 17 po celom kraji modernizácia zariadení sociálnych služieb a chceme rozšíriť ich kapacity, čo je asi jedno z najväčších víziev o 80 ľudí a zainvestujeme 2,6 milióna eur a za atraktívňovanie kultúrnych inštitúcií, a to znamená, ako je divadlo, galéria, múzeum, knižnice. Čiže nejaké nové podujatia? najmä toto budú kapitálové výdavky, to znamená, tu nedaleko máte zrekonštruovanú fasádu, teraz robíme tú bočnú časť, to znamená uh, od divadelnej ulice a čaká na zrkadlová sála. Čiže COVID neznamená, že nebudeme investovať, ale chceme sa postarať uh, o tieto štyri uh, hlavné priority. Je ich dosť, uh, priorit má byť či menej, ale na budúci rok sa nám to dúfam podarí. No a my to budeme samozrejme ako Trnavské rádio sledovať, ako sa bude vyvíjať celá tá cesta s novým rozpočtom Trnavského samozprávneho kraja, uh, o ktorom sa rozprávame s našim županom. Dnes so županom Trnavského samozprávneho kraja Jozefom Výskupičom do tretice pekné ránko želáme. Pekné a príjemné ráno. Ďakujeme, že sme sa naštartovali v takej zásadnej téme, ako je rozpočet Trnovského samozprávneho kraja do budúceho roka. Ale bolo ale to ešte... veľa čísel. Bolo, bolo, to veľa čísel, ale tak to je skvelé a pozitívne, že toľko čísel dokážeme mať na účte pre všetkých obyvateľov na skvalitnenie života. Poďme ale ešte neodbieha do budúceho roka, poďme teda završiť tento rok. Máme 16. december, o chvíľu Vianoce. Ako hodnotíš ty tento uplynulý rok? Myslím si, že začínal a rozbiehal sa trošička optimistickejšie, ako to nakoniec dopadlo, pretože rámec tohoto roka si všetci budeme pamätať záramcovaný teda pandémiou a preto môžem konštatovať, že bol mimoriadne náročný. Myslím si, že sa blížime k jeho záveru a k tomuto treba aj podať vízu, aby ľudia boli opatrní. A je také heslo, hovorí sa, že z tej negatív, tak toto by mohlo byť takým motom pre mnohé rozhodnutia, ktoré ľudia robia, alebo každé z nich je dôležité. Akým spôsobom ísť do potravín, ako často a, ako a s kým tráviť čas, je ten kontext, ktorý žijeme a asi aj ešte nejakú čas, nejakú dobu žiť budeme. Pre mňa je ale stále veľmi príjemné, že aj napriek tomu, aká je teraz oklieštená doba, tak Trnavský kraj naozaj nezabúda na ľudí, ktorí zostávajú počas sviatkov sami. Veľmi príjemnú iniciatívu ste vytvorili na úrade a teda staráte sa napríklad o seniorov, ktorí sú v sociálnych zariadeniach a nemajú už nejaké blízke rodinné kontakty. A to je jedna z vecí, ktorá tak poteší. Je pravda, že spolu s našimi riaditeľkami a riaditeľmi jednak odborov, ale aj samotnými domovmi sociálnych služieb sa podarilo naznačiť alebo vytvoriť atmosféru v večere, ktorú si naši klienti v zariadeniach sociálnych služieb budú môcť užiť. Zamestnanci nášho úradu vytvorili pre nich darčekové krabice, ktorých okrem venovania nájdú aj niečo na čítanie, maškrty, ale aj hygienické potreby toto z hľadiska atmosféry tých, ktorí potrebujú najviac pomoc, totiž to spája nás asi jedno základné heslo, že sila našej komunity, spoločnosti, kraja, mesta, obce, štátu je presne v tom, ako sa dokážeme postarať o tých najslabších. Takže v tomto chcem zapriať krásne Vianoce každej obyvateľke a obyvateľovi nášho kraja a nech ju prežijú v, v rodine s blízkymi a nech sa začne nový rok, ak sa dovtedy neuvidíme a úspešne a vykročíme do neho tou správnou nohou. Ďakujeme za tieto milé slova a veríme, že sa budeme takto pravidelne stretávať aj v budúcom roku so županom Trnovského samozprávneho kraja Jozefom Vyskupičom. Pekný deň ešte a teda, ak by sme šťastná sa náhodou nevideli, tak šťastná a veselé, veľa vody pod stromčekom, veď poznáš to. Pekný deň ešte. Ďakujem pekný deň aj vám dvom a ďakujem za spoluprácu, ktorú sme mali v roku 2020.